Got it. You are live. Vieš, toto je také behind the scenes. Mám tu, že watch live now MV Winter Games. Takže aj ty rozbaluješ potom. Vyzerá to tak. Hej. Aj tam máš nejakých ľudí už? No, to je takto veškanie. Ale už ty si mi pípol teraz. Československé prejky. Že ale nemôžem pozerať tvoj stream, keď je svoj zapnutý. No čo na to, Marek, hovoríš? Teší sa na novinku? Teším sa. Máme tu dneska predstavovaču exkluziu boxu. Čtvrtok by sme mali začať s prvým breakom. Ďalšiu sa ešte upasníme, či to bude cez víkend, alebo pondelok, alebo kedy. Čau, Peťo. Mám tu nejakého človeka. Takže prvý čtvrtok a druhý uvidíme. Bola to vlastne buď cez víkend, alebo pondelok. Takže ten formát bude taký, že otvoríme štvrtok večer tri exkluziu casey. A tri. A ty to máš tam označené tiež ABC. No ja mám tiež označenie ABC s tým, že som urobil to, že aby chalani teda nečakali tí, ktorí sa prihlásili poslední, tak som hodil los. Ja a dal som im poradie, že v akom teda to budem rozbalovať. Takže oni už vedia, že ktorí budú... Myslím, že Miro tam je, alebo Jirka Pažez má prvé dva a potom ešte niekto. Nie, ako je to celkom fajn rozhodené. Ja mám pevné poradie, takže 1, 2, 3 urobíme štvrtok plus 3 hobby a potom buď sa zvykne, alebo pondelok urobíme potom... Filip Brabec píše, že víte, čo je v tých boxech najlepší? Čo? Tá krabica. To počkaj, takže... počkaj, ako šalo vytiahneme. S tými šnúročkami. Ja neviem prvý, či ty ideš prvý? Poď prvý, však ty musíš potom držať. Ja vidím. Tak som nezavý. Takže vrajím predboj, štvrtok začneme prvým trojím breakom, plus tých hobby a potom buď cez víkend alebo pondelok robíme druhý. Dobre, no hobby máme dosť, ako s týmito exkluzív. Držím boxami, caseami bol celkom problém. Vyzerá to tak, že je záujem o to dosť veľký. Kde to idem dať? No. Takže pre mňa ja moja, napríklad toľko. Nemáme tu vrzávač, zase na chyba. No, to sú chyby. Nevadí. Mi tu padá kamera. A nevadí, to je v poriadku. Je tu zno. Musím sa naučiť, keď budeme dvaja streamovať, čo sa týka na ten break. Začneme dvaja a postupne budeme robiť také hromadné, vieš? Hej. Group breaky. Ako to dám, tak to by ste nevideli. Á, to je dobrý nápad. Viem, že v strede by mali byť tie podpisy. Tie podpisy, ja tu mám dať aj one. Ja by som tu mal mať môj ťahák na to. Takto. Ty všetko rúcaš. Všetko rúcam. Takže ideme sa pozrieť na tie podpisy najprv. Počkaj, tak to ideme. Vidíš to, či to nevidíš? Tak. Vidím, dobré. No dobre. Ho. Začíname. Christian Pospíšil za Kometu Brno. 34-35. Zlý chlapec. Vedel by som si tam iné meno predstaviť. Daj, no, dobre. Košice. Slovensko. Tibor, limite 13-65. Vicky tu sníval u Lamperovi, neviem, či tu má podpis. Marek Sloboda, Dukla Trenčín. 58-65 a ideme do Čínca. Patrik Herhorčák, oceláž Trinec. Paráda. Čiže máme vlastne dva slovenské, dva české namixované, to je celkom zaujímavé. Celkom fajn, no a čo hovoríš na kvalitu tých kariet? Taký štandard. No, porezané sú v pohode? Vypadá, že hej, tá kvalita je celkom v pohode. Tých kartičík, takže si myslím, že v pohode. Ďalší podpis ide do Komety. Ja ti to potom pobalím. Výborne. Takže toto máme, ideme teraz na tú vesočú stranu, počkaj, ten no. Box bol otvorný, takže na tejto ľavej strane by malo byť. Na tej, áno, tam by to malo byť. Tam by to by malo byť ona. Však cítiš podľa hrúbky, nie? Síťku. Takže takto. Mak, dajte kartička. Takto by to malo byť. Mm-hmm. Poďme na hniehne motok. Opačne. Opačne. Kde je to kdo? Kde je to logo? Winter Games. Toto bude. A ideme do... Zvolena. Joe Messner. Sieťka 24-35, pekná karta. Hrúbka je riadna tej karty. A to je to, že tá sieťka je rovnaká, no. Hej. Ťažko to nejako odlíšiť od seba. Že v zásade tu iba ten limit, ktorý ti bude sympatický, iba podľa toho sa nejako zariadiť, ale... Hej. Čo tam môže byť ešte nejaká otlačka odpuku. Otlačka odpuku, no.
som to už asi videl. Keď som ja videl, tak veľmi, že... Myslím si, že to bude slovenský tým, tak ti poviem. Hej. Ako podľa tých farieb. Chcel som akurát povedať to, že zatiaľ som videl vždy, že za ten hystriedal, keď bol slovenská sieťka, bola česká UM-ko, hej? No neviem, či to neboli Košice, no poďme sa pozrieť. Ha, sú to Košice. Aha. Košice a pozrieme si, že kto by to mohol byť za Košice. A je to Jordan Southorn, 4-6. Ó, tak to vieš čo? Ty. Yes. Tak to je na pecka. G. Logo Winter Games. Myslím, že je to nová strana toho. Ale aj na tom oranžovom to vyzerá celkom dobre, nie? Mhm. Brutál, vyšivka, krásne. Bratislava vypadá to veľmi dobre. Ako, vieš, ten zvyk z toho, že to pohľadka, že keď je to za tým magnetom. Teraz sa máš ako metr cez kulíza. Však není problém to vybrať. No, tak čo? Tak spokojnosť, nie? Ja som spokojný. Ja si myslím, že toto je úplne... Tak akože toto by som si teda aj prial vyťahnuť. Hej, ako prišli nám boxy z Čiech a slovenské týmy. Takže... Takže je to tak pomixované, nemusíme sa báť teda toho, že kde čo. Toto no? Vypadá veľmi dobre. Dobré meno, vidím tie 4-6, takže pecka. Ja som vypadá kamera. No. Tak na chvíľu to chyť, ja ti pobalím karty, keď chceš. Pádi, komentuj, ja si to pobalím. No, tak si pobal, no. Takže za mňa ja som spokojný, som čo sa týka. A, padlo, a čo sa týka plnenia? To logo si myslím, že je brutálne, čo sa týka to všetko. Veľmi. Asi áno, no. Ukáž mi. Prvýkrát sa porušilo to, že vlastne dva slovenské týmy v jednom boxe, tak ono sú... Požičaj mi toho UMA-ka. Tie slovenské týmy sú vlastne 4, takže asi aj budú viac. A toto je fakt veľmi pekná karta. Krásne, že? Mhm. Ja si myslím osobne, že toto logo sa aj dobre skladá, ich 6, nie ich veľa dáko. Takže... No a v zásade to tiež môžeš poskladať z viacerých, nie? Tak čo? Môžeš. Môžeme aj zo všetkých tímov. Môžeš. Každý tím máš vyskladanú logo. Či už som si je to píky mohol zobrať 4. Ja mám rád, keď je to šetrné. Už ukýval iba šale na podpísať. Ten mrva sa tam stále musí podpísať. Vidíš? No to je. Marek, sloboda. Takže ja si myslím, čo sa týka zo 6 kariet v boxe, máme 4 slovenské, 2 české. Aha. Takže rozhodne je to spravodlivo. Ale no pozerám, že akurát Košice tu mali dve karty a inak sa to predstriedalo. Je to za tým týka. Je to pohode, no. No, takže doplne je celkom pohode, čo týka toho boxu. No už nám iba Edaš ale chýba teraz. No to ideš ty vytiahnuť. No to idem teraz ja na to, no. OK, ja som už ready. Pozri, ešte ten boxík si pozriem. To sú tie výsledky. Ukážem to aj na kameru moju takto. Mm-hmm. To vypadá nejak... To sa dobre bude vkladať aj na posledný karib. Ešte tu možno by chýbalo nejaké také potlač. Je to pekné, vieš, ten box je pekný. Aj s tou fotkou tam, aj so všetkým. Vypadá to fakt dobre. Vypadá to dobre, no. Je to naozaj také exkluzívne. Tak ja si ňu dať ako folku a môžu ísť. Že áno, ale ty musíš chytiť. Chytiť. Ako to chce spraviť? No však tak, jak. Takto? Dobre, tak poď. Jaj, no môžeš aj tak, ako ja sa nemusím pozrieť na kameru. Počkaj, to môžeme aj z boku robiť. Môžeš, kľudne. Musím to trénovať, lebo to budeme aj pri breaku tak robiť. Ja mám inak víkend dosť nabitý, už mal byť 2 dní zápas, som videl. Takže možno to spravíme druhé kolo až pondelok. To sa to otváram. Tým. Priebaný od mačky. Musím aj moju kameru tam natočiť, aby sa niečo bolo vidno, vieš? No, tak jasné. To mi nazdar. Potom necháme Jakuba niečo otvoriť, nie? Hej. On sa vyzná do tej českej ligy. Počkaj, takto nejako? No. Takto. Otoči to tak, aby nebolo vidno, že tiež si to tam otvorí vyberné pre ten stredný balík. Tak nech ani ty nevidíš, nech si v šoku. Ten šale, čo sa týka štítku, sa nevidí tak často. No. Ale no nie. A mám tam nejaký Slovan vzadu. Ale vidím môjho kamaráta, bývalo tu v Bystrice. Počúva tá Bystrica, čo ide hrať voláča túto sezónu, alebo nie? Neviem. Pomentálne viac fandím asi deťom. Marek Bartánus. Však to vravím, že kamaráta, poznáme ho.
35, to znamená, že tento podpis do 35 je tam jeden, hej? Uh-huh. Cerka s ním chodila do... Pozri sa, iba slovenský balík. Krása. Marek Valach. Marek Valach. 22. Ešte rozmýšľam, že na mojej kamere to moc nevidno. 65 zo 65. Počkaj, takto. Dobre, lebo mne to nevidno na kamere, vieš. No, Adam, tam bude teraz nejaký ten český. No. No, samozrejme, že je. Daj to tak aj pred mojou kamerou, niekto vidno potom. Tak, Marek Valach. Andrej Nestrašil, najkrajší podpis. Čiže dnes máme obidvaja už. A tu sme tam už videli, už tam bol vzadu Slovan. Adam Lukošík. No, poznáme aj z repre, nie? Hej, hej, mladá nádej. No, paráda. Nie si pobal. Ja to možno takto ukážem trochu. Jak takto to vypadá. Ale to UM Košické je fakt brutál. No. Toto keby som ja bol Košičan alebo z Košíc, tak by som to chcel mať vyskladané určite. Alebo teda, keby to bola Bystrica, Bystrická karta. No vidíme, že či s tými Winter Games budú pokračovať a že či budú teda nejaké týmy aj iné potom za rok. Mhm, to zvedavý aj ja, no. Tak Bystrica to mal za sebou, si zvolen bol dvakrát. No, takže tu mám ísť teraz. Hej, tam by tam mimo by to prvé UM-ko. Môžeš si to zakryť. Nechcem pozerať. Ak chceš moju zastenu, tak si môžeš týmto zakryť. Či ideš rovno vybaliť? No. Dávaj to sem pred kamery. Ideme takto na to. No môžeš na to. Čo to bude? Tak bude to asi ten netcore, máš to naopak. Mhm. Winter Games. Podľa čiapky ešte nevieme. Pomyslám, že kde je to logo týmu, ale to je asi na... Asi dole, nie? Dole, nie, no. Na sieťke, to som si ešte dosledoval. No, tak tu máme zase český. Kometa. Českého zástupcu a to je Jan Ščotka. Tak. BM. Sieťka. Ale karta, brutál. Mhm. Vypadá to dobre. Nádhera. Hrubá, riadne karta. No. Super. Super, vypadá to dobre. No, takže, a ideme. No poď. Jedeme do finále. Jedeme do finále. Poď vytiahnuť druhú časť toho Winter Games loga. Inak to je fakt asi topková časť to, tých UM-iek. Asi to musím takto dávať, nie? Hore nohami, no. Skús pomaličky. Nie. Áno, dobre, dobre. Ideme takto detail spravím. Je to v magnete. Ale vážne? Počúvaj, toto je... Vidíš to už? Ja to vidím, že to bude... Je to Dukla. Vojaci. Ukáž teraz z boku, aký to bude limit. Ho, toto nie. Vieš, čo to bude? To vieš, čo to bude. Štítok. Alebo oné, tieto šnúre, nie? No, tie budú škatule. Škatule, to bude šnítok. Jaj! A to je asistent, Ačko. Asistent. Kokso. Tak si nič odpali jedna... Peter Sojčík. Jedna of jedna. Takže zatiaľ všetky videá, ktoré boli spravené včera Česi, tak one of one. Chlapci, takže si vytiaľ hneď petelicu. Team assistant. Nádhera. Ja som myslel, že to bude ten štítok zozadu. Ja som vôbec nie. Ja som myslel, že akože, ale máš pravdu, však samozrejme, lebo to je v tej škatuli. Takže... Paráda. Vypadá to dobre. Tak nie zle. Nie zle. Vlastne som až dve UM-ka sme vytiahli úplne no. Topkové, fakt. Takto. Vypadá to dobre. Až takto. Plnenie super, hej. Hm. Takže veľmi dobre. Takže pecka. Za mňa je to super, že tu UM-ko je v každom boxe. A už teraz je vlastne iba o to, že aké vyťahneš, aký tým. Sú, a vidíš, sú to z Čiech fakt boxy a sú na slovenské týmy, takže to je to paráda. Je to pomiešané, že sa teším na ten prvý break už štvrtok. Ďalšie si upresním potom kedy, ale začíname už tiež štvrtok. Asistent. Trenčíno sa teraz darí. Prvé dva zápasy hneď vyhral. Hej. Takže chlapci, Trenčania, píšte, mailujte. Tu na kolegovi alebo mne, ja to dohodnem. Dobre, tak môžeme to ukončiť. Vidíme sa v štvrtok. Čaute, ahojte. Čaute.